Dobrú noc. Toto je na telo. Aj toto je na telo. Aj toto je na telo. Nie, toto je na nohy. Dnes budú kecať Denis Lacho. Nazdar, Denis. Nazdar. A aj pán Vladimír Mečiar. Dobrý deň, prajem. Počul si, že dobrý deň. Ináč ako, Denis. Díky, ujde. Dobrá odpoveď, Denis. A ty, Vlado? Najprv by som si rád vysporiadal istý dlh z minulosti. Hej. A čo? Čo je to? Ale Vlado. Ale to natáčame, Vlad. No a podvesky? V tom nie sú. No? To vidím. No, tak ale už povedz, ako sa máš. Zlepšenie pád. A asi 10 rokov bude trvať stabilizácia. No neviem, či to nepotrvá aj 20. Dobrý, Denis. Ale však už budeme aj seriózne troška, veď už nie... Toto nie je humoristická relácia. No, ale to sa milíš, Mojko, toto je silvestrovská relácia. No, tak Denis, daj nejaký vtip, Silvester. No tak dobrá, no. Dojde fixka k doktorovi a hovorí, vypíšte ma. No, a ty, Vlado? Ja nenosím papiere so sebou, ale teraz som si pre srandu zobral. Au. Idú dve štetky po ulici. Vlado! Denis. Tak, toto bolo na telo. Aj toto, ale všetko mi to je už malé.